Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Skontroloval som situáciu, mimochodom dneska sme mali zaujímavý faktor na stále ráno. Predstavte si to, že poslednú súťaž vyhral tento mladý muž, daj ho tam. Áno, to je on. Jakub. Jakub sa volal a okrem toho, že flašku si teda zobral domov, tak krtka daroval tanečničke, ktorej víťazstvo ušlo iba o chlop. Po aký chlop, to vám nepoviem. Krtka si nese domov. Ale pozor, vytiahol som ďalšieho. A tento konkrétne, tento sa volá Jantár klub. 21. Jantár klub Prievidza. Posledný videodiznik z roku 2018 v Prievidzi, tak ja si myslím, že tam není čo. To jednoducho musíš. Musíš, aj keby si nechcel, aj keby si bol chorý, aj keby si bol opitý, aj keby si mal povinnosti. 21. ťa chcem vidieť v Jantár klube v Prievidzi.